To nedávaj do účtu. No, ukáž, ako sa skladá Rubikova kočka. No, ukáž, ako sa skladá. No, pokrúj ju tak. Pekne brzga však. No to. Vediem do oka. No, výborne, no, ešte tú zelenú. Tú zelenú vedľa. No to pekne, ako nám... No dobre. A kde je kocka? Kde je? Maťko, ešte troška sa nasie. Matie. Nech sa páči. A už nechá, už. Toto musí byť tu na stole. No čo? Jemu to je jedno. Ty, Peťa. Tak už nedostaneš. Už len keď budeš na zemi. Už bude asi aj